prichádza veľkolepé finále. Úplne klobúk dolu, fantastické. S najväčším otváracím číslom v histórii Let's Dance. Brutálne, krásne. Mne sa to veľmi páčilo. Po rozlúčke Gáboríkovcov. Ďakujem ti, Zlatko, a dobím ťa veľmi. Zostali v hre tri najlepšie páry. Sledujte, kto sa stane kráľom alebo kráľovnou tanečného parketu. Na takéto chvíle čakám, tieto chvíle ma bavia. Jana Kovalčíková. Jani, ja som na teba tak pyšný. Ty na to máš. Gabriela Marcinková. Vy ste také dve potvory. Ste tak zohratí, že je to fascinujúce sledovať. Vratko Sirági. Ste absolútne presný v muzike. To už sa normálne približuje profesionálnemu výkonu. A na parkete opäť zažiari aj Ján Koleni. Takáto kvalita, klobúk dolu pre všetkými. Nezmeškajte finále. Treba len vybrúsiť tie jemnosti toho pohybu. Let's Dance v nedeľu o 20:30 na Markíze.